po prvom kole prezidentských volieb ste sa stretli s Robertom Ficom a s pánom Kaliňákom na úrade vlády? Nie. Je to vymysel, Kačica? No, lebo sme to počuli, dokonca aj čítali na niektorých blogoch. Ale. Áno. Ale. Áno. Ale. Áno. Ďakujeme za pozvanie. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Áno, poviem to veľmi presne. Výsledok, ktorý dosiahol pán Procházka, vyvoláva rešpekt. Vyvoláva rešpekt, pretože sa zdá, že je jeden z mála pravicových politikov, ktorý je schopný osloviť pravicovú časť tohto spektra. A možno by bolo dobré, pokiaľ by pán Procházka zvážil, že či takýto výsledok by nemal aj zužitkovať nejakých ďalších politických aktivitách. Voči občanom Slovenskej republiky a najmä voči vlastným voličom mám dosť rešpektu a pokory na to, aby som ich ušetril nejakých akoby zhora dávaných odporúčaní, koho majú voliť. Ja tu dnes nie som preto, aby som ľuďom hovoril, koho si majú vybrať. To vedia najlepšie sami. Inak je pravda, že po prvom kole prezidentských volieb ste sa stretli s Robertom Ficom a s pánom Kaliňákom na úrade vlády? Nie. Je to vymysel, Kačica? No, lebo sme to počuli, dokonca aj čítali na niektorých blogoch. Ale. Áno. Ale. Áno. Ale.